Rodina Matejových sa levým podielom podiela na organizácii Majstrovstiev Európy Federácie GPC, ktoré sa konajú v Bardejove. Máme pri sebe Marcela Mateja, takže Marcel, skús po, myslím, že druhom dni zhodnotiť atmosféru, výkony súťažiacich a aj úspechy vášho organizačného tímu. No, keby som mal zhodnotiť atmosféru, tak asi najlepšie by ju zhodnotil technický riaditeľ GPC, to znamená Lee Marshall, ktorý sa vyjadril, že 30 rokov chodí na preteky, ale takto usporiadanú súťaž a takéto publikum ešte nikde nezažil. Z môjho pohľadu, ja som, čo sa týka výkonov svojich, alebo našich slovenských reprezentantov, veľmi spokojný. Získali sme v podstate to, čo sme získať chceli. V uplynulých dňoch veľmi zažiarila Julia Kostúrová, ktorá prekonala viacero svetových rekordov, ale nie len ona, ale viacero reprezentantov, či už Domino Kačala ako dorastenec, ktorý dneska spravil prakticky v každej disciplíne svetový rekord, ale aj ďalší reprezentanti. Jano Matej v tlaku na lavičke vyhral svoju kategóriu a stal sa majstrom Európy. No, takisto mne sa trošku nedarilo, ale ja som spokojný so striebrom. Počítal som 280, nakoniec mi ostalo 260 v kategórii do 100. Ale v podstate by som to zhrnul asi tak, že som veľmi spokojný. Veľmi spokojný. Teraz nám prebieha práve súboj kategórii do 82,5 a 90, kde máme jasných favoritov, to znamená, že Slovensko. My sme pozerali teraz kategóriu do 82,5 kg a do 90 kg tlak vľahu. Podľa výsledkov najväčšou hviezdou je Janko Matej a Števo Sokoli. Aké sú ich ambície? No, Janko Matej to má ťažké z toho dôvodu, že mu sekunduje Martin Macko, a to sú vlastne oddeloví kolegovia, ktorí spolu trénujú, takže veľmi dobre sa poznajú. No, už po tejto disciplíne, po tlaku na lavičke, sa ujal vedenia práve Jan Matej. Po drepe to bol Martin Macko, ktorý absolútne úplne bez problémov drepol 350 kg. Všetko rozhodne mŕtvy ťah a ja myslím, že vyhrá si Jano Matej, uvidíme. A čo sa týka Števa Sokoliho, hovorili sme pred chvíľočkou s Lubošom Velgosom, hovorili, že on je zrejme absolútna špička vo federácii SZKFB a je zrejme aj na týchto majstrovstvách Európy. Števo Sokoli na týchto majstrovstvách Európy sa predstavia ešte Jonas Tartanen, ktorý skutočne bude akože dvíhať neuveriteľné váhy, ale čo sa týka Slovenska, Števo je samozrejme slovenská aktuálna jednotka bez rozdielu hmotnosti. Svoju kategóriu, to znamená kategóriu do 90, si kontroluje s prehľadom, takže tam by nemalo byť absolútne žiadne pochybnosti, že by to nemalo vyhrať. Medzi divákmi sme stretli aj Paľka Varcholu, on je z federácie IPF alebo SAKFST. Takisto veľmi ocenil vaše organizačné schopnosti a úroveň týchto majstrovstiev Európy. Čo federáciu SZKFB, čo sa týka trojboja, čaká v najbližšej dobe po majstrovstvách Európy GPC? Federácia SZKFB, v podstate by som hovoril radšej za tým silový trojboj. Čo sa týka silových trojbojárov, máme tam strašné množstvo súťaží. Čaká nás tam hlavne najbližšie Európska liga, na ktorú sa veľmi tešíme. Ďalej sú tam majstrovstvá sveta, ktoré budú organizované vo Francúzsku, kde sa chystá výprava z nášho zväzu, teda zo Slovenska. No a potom sú to jesenné súťaže, ale najbližšie je ten Európsky pohár súťaží družstiev. Dobre, Marcel, ďakujem veľmi pekne za rozhovor, držím prsty, nech sa darí na súťažiach, nech súťaž majstrovstva Európy dopadne podľa vašich predstav a očakávaní a hlavne nech padrú dobré výkony. Ja iba pripomnem, že zajtra sa súťaží v tých najťažších hmotnostných kategóriách. Áno, ja ďakujem za rozhovor, ja by som chcel ešte pozvať, pokiaľ môžem, zajtra sa súťaží v tých najťažších kategóriách, ale v sobotu nastúpi už spomínaný Fín, ktorý tu bude drepovať cez 520 kg, takže srdečne pozývam všetkých divákov, bude to pekný zážitok určite. Ďakujem pekne ešte raz.